Ahojte, vítajte v mojej beauty rutine. Základom krásnej pleti je zdravá pleť a čistenie v tom hrá kľúčovú rolu. Mne veľmi pomohli na klinike Impera v Prahe, kde mi nastavili tú najlepšiu domácu starostlivosť na mieru. Každé ráno aj večer si pleť očistím s hydropeptide čistiacim gélom, následne aplikujem tonikum Hydra-Flora, ktoré je dôležitým krokom skincare, pretože znormalizuje pH pleti a až potom aplikujem krém na oči a denný krém so sérom pre intenzívne obnovenie pokožky. Takisto ma na klinike aj naučili, aké je dôležité nezabúdať na opaľovací krém, ktorý sa má aplikovať pod make-up. A až následne sa pustím do líčenia, kde si aplikujem make-up, podklad pod tiene na viečka, korektor, ktorým si zvýrazním tieto oblasti, tiene na oči, linku, ktorá sa nerozmazáva od Benefitu, následne riasenku Lancome a takisto si vykontujem